Áno. Každý má svůj tým. Áno, a kto to poriadil? To se mi nepůjde. Darí sa vám? Bude guláš dobrý? Ešte sme neokúkali, ešte není hotový. No to je jasné, ale vy máte už predsa nejakú predstavu o tom. Máme predstavu takovou, že sa skromný tým. Nám nejde o účasť, ale o vítězství. No tak každý má nejaký názor. Ale potom to zhodnotia tí ochutnávači, viete? Kedy máte nejaký termín, dokedy to musí zvoliť? Do 14. Ďakujem pekne. Viete, že vás natáčam. Ďakujem, my sa vám darí. Ďakujeme. Páči sa pekný deň. Pamätácia. Stránke Facebooku a volá sa to, že Virtual Universe 360. Hej, virtuál, ako virtuálny vesmír 360. Prajem vám veľký úspech. Ďakujem pekne, pane. Majte sa. Ďakujem neskôr. Ďakujem pekne. Dobrý deň, budeme vo slovi. Ukážete mi, čo varíte? Je tu guláš? Určite. Dobre, vy ste už pokročili. Aké mesto tam máte? Povedie a rebra Brašové. Ešte si dám tam vybrať. Ty vybrať, hej? Dobre, takže pravý ho guláš. Tešíte sa na vírus, áno? Takýto stroj by som potreboval doma. Odkladku, pane. Hej? On tak to vy musíte vyhrať. Držíme palce. Ďakujem. Dobre. Tam idem s ďalšími. Skupina Haťapov. Dobrý deň. Hoďťapov. Ukážte mi ten guláš. Základ. Aha, vyhrá dobre. Dobre. No to sa musí dostať. Jeleň, hovedzie Vážne, máte aj divy? jeleň a hovedzie kostky, hovedzie, ktoré dal človeku. Hej, to zarezem. To som dávno nejedol. To privátne, no môžete prísť. To nakúkam sa dáme na okúkam. To je žarco. Čarco. No a tu máte a... Vy ste doma, tak Googleme. musíte vyhrať. Dobre, super. Držím vám palce. Aj na nové. Aj jasne. Určite. Aspoň Treba sa zabaviť. a trochu, aj vy ste taký skromný oproti tým ostatným. Každý chce len vyhrať a pre vás je dôležité zúčastniť sa. Nám je to jedno, my sme to prišli pre nás Hoďťapov. navariť, ak bude môcť dostať nikomu horko ťažko pozberaný. Dobre. Ak bude dobrý, tak to sa málo komu ide. To je jasné, ale tak mne záleží, čo len stačí. Tak ochutnám to budem sa robiť. Dobre, pani, držím vám palce. Krásna akcia, no. Odostupnú sa od toho konzumu zbytočného, že? Presne tak. Tiež podporný tým je, že ste normálne skupina, dokonca červený kríž. To také. Máte angličtinu nejakú? Výhrať.
sa pýtam. Chceme tú kolobežku. Ja by som im chcel počuť, že mám ambíciu, aby bol najlepší. No, aj to, hej. Samozrejme, keď vyhrám, tak je najlepšie. Bude najlepší, čo? To je také subjektívne. Dobre, keď ty mi Ukážeme. Svedka. ale tu som jak doma, dokonca aj rodina má Sama divina. Sama divina, tak to už ste druhý. Včera sme zabili, ja som teda osobne zabila Viaka. Doma bol? Ale máme tu vlastne tajné. Tajné hry. Všetky sú červené. To je dôležité mať tajnú Aj čo? Červený kríž, tak Celý červené. Jo. To je bojec. nesúvieme na to. To je také rubinové alebo Dobre, držím vám pásu, vám to ďakujem. Vy to vyhráte, ale rád, ale každému hovorím, lebo musím všetko. ja viem. Tak ja máme, všetci sme tu na jedného. Zložité